historické premeny Kežmarského hradu, jeho renesančná výzdoba či sochárstvo v 17. storočí. Aj toto sú témy príspevkov nového zborníka, ktorý svojou odbornosťou dostal prívlastok Najlepšia kniha o Kežmarskom hrade. Toto je nový zborník o stavebných dejinách Kežmarského hradu. Jeho cieľom je aktualizovať a zosumarizovať informácie o jeho stavebno-historickom vývoji. Tieto fakty majú následne slúžiť pri realizácii novej expozície, ktorú hrad plánuje zaviesť v roku 2016. Plánujeme v budúcnosti si dať vyrobiť maketu Kežmarského hradu, aby ten návštevník, ktorý ku nám prišiel, tak hneď pri vstupe do hradu si mohol urobiť taký obraz o tom, ako ten hrad postupne v tom vývoji sa budoval. Tento rok sa pripravujeme na prípravu libreta a scenára novej expozície. Chceli by sme vypracovať projekt na Ministerstvo kultúry a tam chceme požiadať o finančnú dotáciu. Ako náhle táto finančná dotácia nám bude schválená, tak by sme chceli začať s realizáciou novej expozície a samozrejme aj tejto makety Kežmarského hradu v budúcom roku. Zborník vychádza z konferencie o stavebných premenách hradu, ktorá sa konala v septembri minulého roka. Obsahuje teda vysoko odborné príspevky z dlhoročných výskumov viacerých slovenských historikov. Toto, čo vyšlo v tom článku, je vlastne akýsi sumár celej tej mojej odbornej činnosti, odkedy som ja nastúpila na hrad až do toho dnešného súčasného obdobia. Vlastne sa objavili aj nové témy, vyvrátili sa niektoré staršie fámy a spresnili sa niektoré nové informácie. Naša kežmarská spisovateľka a historička Nora Barátová uvádza, že ide o absolútne novum v poznaní Kežmarského hradu a na knihe oceňuje najmä jej odbornosť. V tejto knižočke jeden robí, povedzme, tú archeológiu, čo je ozaj odborník, ďalší opisuje krásu hradnej kaplnky, je to umelecký historik, ďalší zase históriu samotnú, čiže každý robí to, čo skutočne najlepšie ovláda a preto ešte raz tvrdím, že lepšie knižky o Kežmarskom hrade, ako je táto, niet. Zborník vyšiel v náklade 500 kusov vďaka finančnej dotácii Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a je určený najmä pre odbornú verejnosť.